Ahojte, mám vedľa seba riaditeľa súťaže Amix Patriot Cup Jaroslava Horváta. Ahoj, ako sa ti zatiaľ páči táto súťaž, aký je priebeh? No, ja si myslím, že všetci sme spokojní, obzvlášť ja, pretože to má spad. Mali sme možnosť vidieť rôzne kategórie a aj tá účasť v jednotlivých kategóriách bola výborná. A zišli sa tu aj dobrí pretekári, takže ja si myslím, že aj diváci a športovci si prišli na svoje. Zatiaľ sme tu videli len mužskú časť tejto súťaže a čakajú na ženy všetky, ktoré kategórie sa tu ukážu. No, mne je ťažko povedať, pretože ja už sa pomaličky nevyznám v tom. To je pravda, že kedysi za mojej éry sa súťažilo, ale úplne v iných kategóriách. Samozrejme, tá väčšia časť publika sa teší na to, čo teraz vlastne príde na pódium, pretože na to sa dobre díva, takže určite bude čo zhliadnuť. Sú v pláne aj ďalšie ročníky Amix Patriot Cupu? No, pokiaľ bude chtič z našej strany, ja si myslím, že áno. Treba mať len zápal a treba mať dobrých ľudí okolo seba. Ja si myslím, že nebude to posledná súťaž a budeme len radi, keď sa nám podarí zorganizovať ďalšie. Ďakujem za krátky rozhovor. Ja som Tatiana Kožuchová a my sme tým Izlaps. Ďakujeme pekne. A ja. Pred kamerou mám ďalšiu ocenenú Nikol Rásikovú, ktorá už preteká v Prodivízii. Ahoj, Nikol. Ahoj. Tak povedz nám, čo teraz plánuješ do budúcna, keďže už si pretekala aj v Pro. Ako vyzerá teraz tvoj tréning, tvoja príprava? Momentálne som práve v príprave, trošičku odpočívam po celé náročné loňské sezóne. Príprava, zatím je to tak víceméně akože na pohodu, nejezdím nejak extrémne tréningy akože časté, i když mám tréningy asi 5x týdne. Střídám, já to mám vlastně pořád stejně, střídám silové tréninky s tréninkem takovým spíše kardio, takovým rychlejším tréninkem spalovacím a v podstatě jdu pořád stejně, já nějak nemám v tom rozdíl. Aký vidíš největší rozdíl mezi pro a amatérskou scénou? Samozřejmě ve formě, to je jasný. A jinak rozdíl, tam je víc rozdílů, jednak forma, jednak prezentace. A mám pocit i taková ta větší kamarádskost mě tam přijde, teda aspoň zatím, co jsem měla možnost těch dvou soutěžích zjistit, tak mám pocit, že zatím tak to je, no. Víš, která soutěž by je takým tvojím snom, alebo na kterou by si se chcela připravit v této pro? Nevím, zatím nemám jakože sen. Každého je sen určitě Olympie, to je jasný, ale momentálně nemám přesně jakože nějakou vysněnou, jakože vysněnou, kterou musím, to zatím nemám. Dobré, teraz budem pokračovat na tému Saskie Cakoci, takže které je tvoje oblíbené jedlo? Nikdy neodolám právě zmrzlinám, oříškům a sýrům, pokud možno vysokoprocentním. Dobre, jasné. A niečo aj z tej zdravšej stravy, napríklad, čo máš najradšej, keď sa si teda v príprave, na ktorom jedle sa tak najviac pochutnáš? No, zní to hrozně, ale zrovna ty kaše, no. Různé kaše, různé pankejky a takhle. To fakt ako mám nejradši, no. Ešte zdravé. Ja ďakujem za rozhovor. Sme Team Izlaps. Za kamerou je Saskia Cakoci, Lucia Košecká. Ďalšia skvelá ocenená športovkyňa Tatiana Kožuchová. Čau. Ahoj. Tani, nevidíme ťa momentálne na podiach. Prečo? Pretože práve mám zdravotné problémy, pre ktoré treba čas, aby sa vyliečili. Snažím sa to dať čím skôr dokopy, naozaj som už skúšala všetko, len jednoducho je to len o tom čase, že treba si oddychnúť. To telo bolo predsa unavené a nechcem to siliť, nechcem si spôsobiť len ďalšie problémy, takže preto. Ako teraz vyzerá tvoj tréning, keď máš tento zdravotný problém? Ja som skúšala nejaký ten tréning zjednodušiť, vôbec nie ťažké váhy s vlastným telom, ale naozaj sa to nedá. Boli to aj pri tom, ak dlhšie stojím náhodou, čiže teraz som musela vynechať úplne tréningy. A pomaličky by som sa chcela naspäť vrácať, aspoň také ľahšie tréningy, no uvidíme, ako to dopadne zase. A čo papáš, ako papáš, ako papá fitnesska v off-season? No, keďže idem už dlhšie tu off-season, naozaj som chvíľu mala taký úplne voľný režim. A naozaj mi trvalo vlastne ten rok sa dať vlastne psychicky tak dokopy, že naozaj nepotrebujem jesť a stále, pretože ja som mala naozaj problém vždy po súťaži, joj, ako sa teším na jedlo. A konečne mám tak nastavenú aj psychiku, aj to telo, že naozaj keď som hladná, vtedy sa najem. A naozaj konečne ten metabolizmus funguje tak, ako má. To som rada. Pýtala som sa Olivie a spýtam sa aj teba, čo je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Ťažko povedať. Naozaj veľmi rada papám, to je s mojou súčasťou, ale tak určite sladké, ja som veľmi zaťažená na sladké, to je moja slabosť naozaj, odmala cvičím iba na sladkom. Určite
palacinky od mojej babky. Sú najlepšie palacinky na svete, ale nepohrdnem určite ani vypraženým rezňom, burgermi, pizzami, všetko, samozrejme všetko nezdravé. Čo hovoríš na vypražaný syr? Môže byť, takisto všetko syr, to ja môžem. S tatárkou, bez tatárky? Bez tatárky, ja som kečupová. Ja si myslím, že to nie je plnohodnotné jedlo bez tatárky, ale dobre, okej, okay, proti gustu žiaden disputát. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, ďakujem, že si dnes prišla. Všetci sa s teba veľmi tešíme. A prajem ti veľa šťastia do budúcna. Čau. Ďakujem aj ja, a ja som tu veľmi rada. Toto bola Tatiana Kožuchová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Lucia Košecká a Nikola Rašiková, sme Team East Labs. Čaute. A toto je Milan Šádek. Čau. Ahoj, zdravím. Ty si tu mal dnes exhibíciu. Vyzeráš skvele, čo nie je nič zvláštne, keďže si prednedávnom súťažil a čo sa stalo, vyhral si v Amerike. Ako sa cítiš? No ja sa cítim fantasticky, pretože tá výhra hrozne pro mňa moc znamená. Ono vlastne první výhra v profi je pro mňa strašne dôležitá. A co je ešte dôležitejšie, je tá nominácia na Olympii. Takže mňa tá výhra vrazila novou krev do žil, hrozne moc energie a teď se cítím výborně, chystám se na další soutěž. Dneska teda nevypadám určitě skvěle, protože ještě pořád držím nějakou vodu z toho cestování, z toho odvodňování a tak, ale myslím si, že na tu exhibici, že se to dalo nějak. Ty jsi stěhoval do 212, je tak? Je to tak, no, tam jsem se hodně natrápil, protože si myslím, že kdybych nestahoval, tak by mohl mít nějakých 102 možná soutěžních kilo. Ale už od začátku jsme to plánovali tak, abych se vlezl do té 212, takže jsme to celé nechali tak jakoby volně, abych neměl moc vysokou váhu, protože já jsem ten typ, co nabírá před soutěží, já rostu do soutěže. No, takže jsme to se snažili, abych méně rostl a přesto byly potom problémy to stahovat dolů. Já když jsem doletěl do Ameriky, tak 24 hodin před soutěží jsem měl 3 kg nad váhu. Trochu jsem začal schýzovat, ale podařilo se to stáhnout, vychcípat dolů a myslím si, že proto i ta forma potom byla taková tak ostrá, no, jak byla. Ako vyzerali tie posledné 2-3 dní pred súťažou, keď sa to musel sťahovať? Tak ja som prakticky téměř nic nejedl a hlavne ten predposlední deň, my sme cestovali, tak sme leteli v letadle a ty přestupy a všechno, to som hodne trpiel, pretože som neměl energii. Nespal som, jak som měl tú energii, prášky na spaní už nezabírali, pretože tělo bylo v takovém tom moru, vyloženě hladovění. No prostě bylo to peklo, co budem povídat, ale to k tomu patří, to mám vždycky, to peklo takhle před soutěží a možná. Já vždycky říkám, že kdo si projde tím peklem, tak potom má potom tu formu. I když teda, když si vzpomenu na Vojtu, ten si peklem neprošel, ten si pořád jedl a ten měl tu formu naprosto super, Vojta Korytenský, takže na každého funguje něco jiného, já prostě jsem ten typ, co musí trpět, ale nestěžuju si, tak tomu patří. Každý jsme jiný. Teraz tě čeká New York Pro, však? Já tě sledujem. Děkuji, děkuji, čeká mě New York Pro, mám už nějaký asi 18 dní, vlastně za 3 týdny. Dneska je neděle. Za 3 týdny touto dobou už budu mít po New York Pro. Dobre, budem ťa sledovať ďalej. Sleduj. A proste si myslím, že vyzeráš super, aký ty vravíš, že si strašne celý zavodnený, vodná nádrž Gabčíkovo, neviem čo. Budeme ti všetci držať palce, som si istá, že diváci ti budú držať palce, hlavne budú sledovať Olympiu. Na Olympii budem, pozriem si ťa naživo. Super. A teším sa veľmi, veľmi silno, ty sa chod na jazd, alebo napiť, alebo ja neviem, čo vy vlastne robíte pre tú exhibíciu? Vidíš, toto ma zaujíma, sťahuješ vodu alebo niečo? Záleží se to, že tu exhibici už po poslední soutěži, tak bych normálně stavoval vodu, ale tentokrát jsem vodu nestavoval, nemanipuloval jsem vůbec s ničím, ani s jídlem, tak jak prostě mám nastavené sacharidy, jak mám nastavenou vodu, dneska mám v sobě asi už přes 3 litry vody, protože jelikož mám další soutěž, tak potřeba, aby to tělo zůstalo co nejvíc klidu, takže jediné, co jsem udělal před exhibicí, je, že jsem se dneska vyspal, od soutěže jsem se podle vyspal, nechal jsem si dát na sebe barvu a šel jsem tady na to pěkné, krásné pódium, takže to je jediná, ale ještě jsem si dal plavky, to je jediná jakoby výjimka, jinak já se neupravoval vůbec nic. No tak milí priatelia, tak to vyzerá profesionální kulturista, keď se prostě ráno zobudí. Ano, tak to nějak to vyzerá. Ok, už tě nejdem trápit, vlastně ty se ani netrápíš. Ne, já jsem sice pořád v dietě, ale říkám, cítím se teďka dobře, protože v té hlavě mě to strašně posunulo, dostal jsem hrozný kopanec s tím vítězstvím, jakoby té energie. Takže i když nemám tu energii, tak ta hlava mě pořád drží jako pozitivně a prostě už mám jistou nominaci, takže ono je to potom celé takové jako mnohem pozitivnější. To dobré. Nedá popsat, je to prostě super. Zkus opakovat ten výsledek na New York Pro, to by byla velká pecka. Určitě zkusím, protože všichni, kteří byli na Charlotte, se teďka budou snažit mi to vrátit a porazit mě. Přijdou tam noví lidi jako Guy Sestinino a možná Ahmad Ashkanani, který byl druhý na Olympii. Tak o to víc mě to motivuje, jako to zopakovat. Samozřejmě
udělám maximum, jak už to vyjde, je ve Hvězdách, ale udělám určitě maximum pro to a cílem je dokázat rozhodčím a vlastně fanouškům, že na to mám. My v teba veríme. Toto bol Milan Šádek, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Lucia Košecká a sme Team East Labs. Čaute. Ahoj. Vedľa mňa stojí skvelá Olivia Pohanková, ktorá bola medzi tými športovcami, ktorí podporili myšlienku Amix Patriot Cupu. Čau Olivia. Ahoj Saskia. Čaute. My sme dnes dostali cenu, na pódium sme prišli samozrejme neskoro, za čo sa ospravedlňujeme, ale my tu pracujeme, čiže my sme sa museli zháňať po celej budove. Oli, čo teraz robíš? Vyzeráš skvele, držíš sa vo forme, kedy budeš súťažiť, kedy ťa uvidíme na podiach? Na podiach ma uvidíte pravdepodobne koncom roka. V podstate ja som aj hovorila predtým, že som sa nechystala do prolígy, pretože ten koncept tej mojej postavy je troška iný, ako sú dievčatá v tej prolíge, takže som si povedala, že tým, že som prestúpila, tak naozaj si musím nechať nejaký čas a troška sa prerobiť. Chcem byť subtilnejšia, chcem vyzerať plnšie, ženskejšie, takže na, to sa nedá len tak rýchlo. Takže na tom pracujem a koncom roka snáď sa to podarí. A okrem toho robí Olivia Pohanková, čo ja vidím, že ty strašne veľa cestuješ, máš aktivity. Aké sú to aktivity? Veľmi veľa cestujem tým, že žijem na poli v Nemecku, na poli na Slovensku a na štvrtinu v Čechách. Tak v podstate som neustála na cestách, cestujem za dievčatami, ktoré trénujem, ktoré pripravujem. Mám aj nejakú prácu v Čechách, takže ono je to stále niečo, ale zatiaľ ma to baví. Myslím si, že som prirodzene rodený workaholík, takže sťažujem si niekedy samozrejme, ale aj tak ma to stále baví, takže tak. Ako teraz vyzerá tvoj tréning, po prípade dieta, zmenilo sa niečo? Ľudia sú na mňa určite zvyknutí ako na ten silovejší typ bikini. V podstate som ten koncept úplne zmenila, sústredím sa viac na techniku a hlavne na funkčnosť tela. Po nie úplne najlepších prvých prípravách som v podstate teraz by som povedala, že ešte stále trpím akýmisi dôsledkami tým, že to telo bolo, na telo bolo vyvíjané moc rýchlo, všetky tie silové tlaky, silové váhy a všetko, bolo to strašne rýchlo a to telo sa nejak funkčne nestihlo pripraviť. Takže teraz v podstate dobieham to, čo som mala robiť na začiatku, robím posledného roka teraz. Musím vám povedať, že sa mi to darí. Venujem sa mobilite, stretchingu. Skorej som zvolila ľahšie váhy a techniku. Cvičím menej, zvršok naozaj cvičím len sporadicky. Nohy naozaj už skorej tak precítene a nie tak silno. Takže v tom, čo sa diety týka, normálne som, keď som bola v Indonézii 3 týždne, som vyradila skoro úplne meso a mesové výrobky a išla som v podstate takú vegetariánsku dietu, nemôžem povedať, že to bola dieta, ale sústredila som sa na to, aby bolo tých bielkovín ako takých menej a strašne mi to prospelo, takže si myslím, že to telo aj po tých 3 rokoch tej bielkovinovej nejakým spôsobom, nielen diety, ale jedla ako takého, musí si od tých bielkovín aj oddychnúť a to mi veľmi prospelo, takže tak. Ja sa tu bab pýtam, čo budú papať po súťaži a zaujíma to mňa veľmi, čo je najobľúbenejšie jedlo Olivie Pohankovej. Určite to poznáš, že po tých, že na začiatku to človek akože tak vníma to jedlo, tak že má nejaké obľúbené jedlo a tie vyhľadáva, ale momentálne však mám rada každé jedlo, lebo každé jedlo si vážim, ale mám strašne rada vyprážaný sýr, domáce jedla, perkel, segedín a takéto jedla, ale naopak si taktiež vychutnám veľmi, že losos grillovaný so zeleninou, opekané zemiaky, vločky milujem, orechy, araštové maslo, takže. My s Košeckou dnes máme cheat day aj s Rašikovou a budeme práve ten vyprážaný syr papať. Aj ty máš cheat day? Áno. Tiež budeš papať vyprážaný syr? Je to dobrá myšlienka. A myslíš si, že vyprážaný syr je plnohodnotné jedlo, pokiaľ tam nie je tatárka? Veľce plnohodnotné. Ja si myslím, že stačí aj bez tatárky, ale akože s tatárkou je to vždy lepšie. Nebudeme si klamať, ale treba k tomu aj hranolky. Určite áno. A obľúbená sladkosť? Horálka. Domáce koláče?
moc mi ich nemá kto piecť, takže, ale však keď mi upečiete, tak ja idem do toho. Neupečieme, ale niekoho zoženieme. Oli, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Prajem veľa šťastia aj teraz, keď si len tak cvičíš a v podstate myslím si, že sa teraz hlavne motivuješ a snažíš sa to robiť pre radosť a pre zdravie. A potom držím palce v súťažnej sezóne. Myslím si, že sa nikto nevie dočkať na to, ako budeš vyzerať. Ja sa tiež neviem dočkať. Takže čau, vidíme sa. Ďakujem a ja tebe prajem veľa šťastia a vidíme sa. Olivia Pohanková, Saskia Cakoci za kamerou je Lucia Košecká, Tatiana Kožuchová, Matej Juhár a Nikol Rašiková a sme Team East Labs. A vedľa mňa stojí tento chlapec so strašne veľkým foťákom, ktorý tu pobehuje. Ja ťa tu registrujem. Kto si? Tak ahojte, volám sa Matej Juhár a som fotograf a kameraman, režisér, čo ja viem. A dnes tu robíš čo? Momentálne pripravujem obsah z backstage-u, ktorý vlastne bohužiaľ veľa ľudí nemá možnosť vidieť, tak sa im ho snažíme ukázať aspoň vlastne formou videa, ktoré vlastne uvidíte na Islapse, na Šadekovom profile, na Saskinom profile a tak ďalej, no. Na Šadekovom a na mojom profile, pretože my s tebou spolupracujeme. Ja samozrejme viem, kto Matej Juhár je. Matej je externým členom Islaps týmu a momentálne sa, tak povedzme, že stará o mňa aj o Milana. Povedz, ako sa o nás staráš? No, tak sú to moje deti, musím ma počúvať na slovo, bohužiaľ. No, ako sa o vás starám? No, tak starám sa o vás tak, že vlastne vám vytváram obsah, videoobsah a fotografie. Vlastne dennodennú aktivitu, ktorú vlastne vy prezentujete na Instagrame, Facebooku a YouTube. Momentálne to ešte rozbiehame, takže ešte niečo vidieť, ale máte sa, myslím si, že na čo tešiť, nie? Ja si myslím, že určite áno. Ako sa ty sám cítiš pred kamerou, nie za ňou? Ja sa cítim pred kamerou, ja sa cítim hnusne pred kamerou. Aj teraz sa mi určite trasú lica, lebo vlastne nie som na to zvyknutý a nie je mi to prirodzené, bohužiaľ. Ale za tú kamerou sa cítim asi lepšie a asi tak, no. Ja si myslím, že je to trošku pokrytecké a práve mnoho fotografov a kameramanov sa nerado ukazuje pred ňou. Čím to je? Neviem, či by... Ja poznám niektorých kolegov, ktorí sa veľmi radi ukazujú poza tej kamery alebo fotiaku. Neviem, mne je to prirodzenejšie za tou kamerou, no a nebol som kvázi... Nemôžem povedať, že som hamblivý, lebo hamblivý to nie som, ale vlastne nie je mi to prirodzené, aby som zrazu rozprával priamo na kameru a odpovedal na otázky. Takže akože bola raz taká vtipná situácia, keď som mal rozhovor v rádiu a zrazu bolo 30 sekúnd ticho, no tak čo mám na to povedať, no? A to nebolo ani zapnutá kamera. Výborne. Aké sú tvoje plány do budúcna? Tak plány do budúcna sú vlastne tie, aby plány, ktoré mám s tebou, s Milanom a s Islapsom a s ďalšími ľuďmi, o ktorých sa starám, aby vyšli, aby vlastne sme dosiahli ten náš cieľ, ktorý sme si stanovili. A to je asi tak v najbližšej dobe všetko, no. Ďakujeme Matejovi veľmi pekne za rozhovor. Dúfam, že sa uvidíme čoskoro. Ja teda určite sa s tebou uvidím čoskoro. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Katarína Cienka. Toto bol ešte raz Matej Juhár. Ďakujeme za pozornosť, sme Team Islaps. Čaute. Ahojte. Tak a toto je dnes ten najdôležitejší. Je to Vlado Tabaka, je to hlavný partner tejto súťaže. Čau, Vlado. Ahoj. Vlado, ty si majiteľom hotela Patriot, podľa ktorého sa volá aj táto súťaž, Amex Patriot Cup, je tak? Áno. A ja chcem vedieť, prečo si sa rozhodol byť partnerom práve takejto športovej udalosti? Tak celú dobu, alebo no, mám blízko k športu ako takému. A to znamená, že dali sme to s Igorom nejak po nejakej dohode dokopy a vlastne venujem sa viacerým športom. A venujeme sa, máme bežeckú ligu, máme streleckú, no tak strihneme to. Nič nestrihneme. Povedz mi, akému športu sa ty venuješ celý život? Čo je tvoje najväčšie hobby? Ja to viem. Povedz mi to. Tak venujem sa viac menej motorkám. A celú dobu, alebo od malička. To znamená, že to je taký môj šport hlavný. Koľko je to už rokov? 35. A aké boli najväčšie úspechy? No, tak najväčšie úspechy boli s týmom a sme chodili na Dakar.
a vlastne vyhrali sme jednu z najťažších súťaží v Rusku, alebo Transoriental, aj v 2008-2009 ročník. A venuješ sa tomu stále, aktuálne? Momentálne nie, už to je iba tak na úrovni hobby. A povedz mi, Vlado, zopakuje sa budúci rok táto súťaž? No, dokiaľ dostaneme nejaký termín od asociácie, tak myslím, že nemal by byť problém. Čo hovoríš, ako prebehla súťaž, si spokojný s jej úrovňou? Myslím, že úroveň, to musia vyhodnotiť diváci a súťažiaci, ja som spokojný. Ja som tiež spokojná, súťaž bola krásna, všetko prebehlo tak, ako malo, dokonca šlapalo to veľmi rýchlo, skončili sme skôr, ako sme mali, takže fajn, gratulujem, skvelý výsledok a dúfam, že súťaž sa zopakuje aj budúci rok a takisto budeš partnerom a bude to mať znova takúto úroveň, ako to malo dnes. Ďakujem ti veľmi pekne, Vlado, za rozhovor a teším sa, že sa uvidíme znova. Čau. Ahoj, budeme sa snažiť. Toto bolo Vlado Tabaka, hlavný partner tejto súťaže Amix Patriot Cup. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou Soňa Kolcunová, Matej Juhár a strašne, strašne veľa ľudí a sme Team Eastlabs. Čaute.